Zdravím vás, milí diváci. Dovolte, aby som sa vyjadril, keďže s tým mám dlhoročné osobné skúsenosti, ku kybernetickému útoku na kataster portál Slovenskej republiky. Neskôr vám spomeniem v krátkosti jednu zaujímavú príhodu, ako ma všetci posielali do prdele, keď sa to stalo nám. No ale začnem takto. Pravdepodobne presne viem, čo to je, pretože mám s tým skúsenosti z minulého roka aj veľa mojich známych a firiem. Jedná sa o tzv. Ransomware, ktorý cez nejakú chybu v operačnom systéme, asi pravdepodobne to bude tak ako u nás, cez Microsoft SQL server, zastaralejšiu verziu, pravda, lebo my nemáme tisíce na to, aby sme kupovali stále aktuálnu a zrejme tie security patche, alebo teda zaplaty nefungovali tak, ako mali. Ide o to, že útočník získa prístup normálne do systému, cez túto chybu spustí tam program na vzdialené ovládanie počítača, následne spustí kodovací nejaký svoj mechanizmus, ktorý zakoduje väčšinu, alebo teda súbory, ktoré určí táto hackerská skupina. Ten počítač, ten operačný systém vo väčšine prípadov nabehne normálne, ako keby ste si ho zapli, pretože tie systémové súbory sú väčšinou nedotknuté. Zobrazí sa vám tam hláška, čo sa stalo, a teda, že chcú výkupné za dekodovanie súborov. Ja som kontaktoval najväčšie softverové firmy na svete, Kaspersky, Norton a tak ďalej, antihackerské skupiny. Jednoducho bez toho dekodovacieho, dešifrovacieho kľúča nemáte šancu, aj najmodernejšie procesory by to robili roky, takže tie súbory, k tomu sa nedostanete proste. A ako počúvam, tak asi kataster moc tých záloh nemal, alebo nejaký kompletný zálohovaný systém. Prípadne som počul aj to, že aj ten zálohovaný server, záložný, bol proste zakodovaný, tak ako u nás. A nepomôžete si. Nás to stalo to, že firma sa ocitla na pokraji krachu. Prišli sme o 3 roky účtovníctva, bankové údaje, doklady, všetko. Na každom jednom úrade ma každí úradníci vysmiali, keďže sme meškali proste z DPH, meškali sme s odvodmi, pretože sme nemali v počítačoch nič. No a každý ma vysmial, poslal do prdele a už sa vyhrážal pokutami. Takže preto hlavne toto video, aby ste si to teraz vyžrali aj vy, aj keď viem, že si to zase vyžereme len my občania, pretože čokoľvek teraz chcete spraviť, niečo s pozemkom, s nehnuteľnosťou alebo s hypotékou, tak vás pošlú takto do prdele, pretože bez katastra sa nikto nikam nepohne. A teraz si predstavte, že sa to stane s bankovým systémom. Lebo sa to stupňuje, tie útoky budú čoraz horšie vo svete a vidíte, že ani našu malú, milú krajinu s novou hymnou to neobyšlo a myslím si, že to bude ešte oveľa horšie. A jediné, čo môžem doporučiť, tak pokiaľ ozaj nebudú tie zálohy a budete musieť nahrávať 100 000, možno milióny riadkov a textu znovu do serverov ručne, tak dajte to spraviť niekomu, kto sa mal o to starať, aj keď ten asi za to nemôže, keďže on tam len nainštaloval to, čo mal, k čomu mal prostriedky. Takže malo by to ísť nahadzovať asi možno tých 150 pánov, čo tam mačka tlačítka, tak teraz budú mačkať písmenka a čísla. A to by bola taká fajnová robota na miesto prázdnin pre nich. Uvidíme, ako to bude. Ak tie zálohy reálne naozaj nebudú alebo nebudú kompletné, tak to môže trvať aj celé týždne, pokiaľ to nahodia naspäť a budú robiť 24 hodín denne a takto im bude tiecť po ušach a nepomôžu si, lebo nijak inak to tam nedostanú. Jedine, že by sa tí naši páni poslanci chceli zložiť na tú sumu 6-cifernú, ktorú títo hackeri požadujú,
Ale aj to nie je zaručené, že vlastne oni to rozkodujú. Možno len zoberú peniaze a bude to také isté, ako bolo. Takže len vám zaželám pevné nervy, nižšiu DPH, lacnejšie potraviny, lacnejší benzín, lacnejšie sladké nápoje a veľa nervov, lebo nič iné vám tu nezostáva už.